Začiatok môjho podnikania v podstate bola to zhoda okolností aj kladných, aj záporných. Navštívili sme zdravotníckú výstavu v Prahe, kde sme sa dohodli s prvými našimi partnermi, firmou 3M a Ethicon, s ktorými spolupracujeme dodnes. Spoločnosť Meditrade začala svoje pôsobenie s troma zamestnancami a momentálne pôsobí v štyroch krajinách. V roku 1995 sa spoločnosť začala koncentrovať najmä na oblasť kardiológie. Postupne nadviazala spoluprácu s významnými svetovými výrobcami zdravotného materiálu z oblasti intervenčnej kardiológie, radiológie, kardiochirurgie či zobrazovacej techniky. Spoločnosť kladie dôraz na kvalitu, z čoho pramení aj prijatie systému manažérstva kvality. Meditrade sa konečne sťahuje do vlastnej budovy na Trnavskej ulici, odkiaľ sa neskôr sťahuje do súčasného pôsobiska v Petržalke na Levočskú ulicu. Momentálne pôsobí vo všetkých kardiocentrách na Slovensku. Partnermi sú však aj iné nemocnice, kde pôsobí na všetkých kardiologických oddeleniach. Produktoví špecialisti sú v každodennom kontakte so zákazníkmi. Jednou z hodnôt spoločnosti je: naša spolupráca predajom nekončí, naopak začína. Meditrade kontinuálne prináša na trh inovatívne produkty a novinky. Spoločnosť vzdeláva odbornú aj laickú verejnosť, vydáva brožúrky pre pacientov, prevádzkuje edukačné portály, navštevuje lokálne aj medzinárodné kongresy, organizuje semináre, workshopy a iné. Podporuje aj národné projekty, ako projekt pre sluchovo postihnutých www.posunky.sk alebo majstrovstvá sveta v hokeji 2011. Meditrade chce až v ďalších rokoch pokračovať na nastúpenej ceste zvyšovaním kvality služieb, zavádzaním nových produktov na trh a vzdelávacích aktivitách. Naše krédo srdcom k srdcu sa prejavuje na všetkých úrovniach.